OK ľudia, takže ja vás vítam u nového videa na mojom kanále a dneska si hrajem všetky duely, čo som už natočil video, ale tentokrát na Survival Games servery, no nič, daj like, odber a my ideme na to. No, už som tu na Survival Games servery a idem si zahrať všetky duel z minihry. Ich tu je že 5, takže to bude, dúfam, že rýchle. Ale na každej hre musím vyhrať aspoň 2-krát, takže ideme na prvý krát. A typek je nejaký slabý. Tak broja je úplne kút. Dobre. No nič. A ideme ešte na druhý krát. Si zobral toto jablko? GG's, ale jednu máme vytratú. OK, tak idem na The Bridge. Mám proti nejakému Vojtovi CZ, tak si Vojta. Ako... Ja neviem, či budem tu rageovať, ale mám prvý gól. Možno. Ty Vojta. Vojto! No! Ahjaj. Takto to vždycky dopadne, keď si dosť veríš na... Ale už ho nepustím ku ničomu. Prvý gól mám. Super. Teraz idem si ešte pred druhý. Ja idem po kraji. Tak botovský, výborne. Ale nie, obišiel som ho. Skoro. Joj, no nič. Tak máme jednu viktóriu, ale ešte treba jedna. Moja favorite hra na Survival Games je ako, že ten Bed Rush. Bed Rush mám najradšej ako tu na duelu. Ale ja tu budem musieť počkať, kým sa tu takto zatiaľ napojí. Jokamo, parku! No, už sa tu takto napojil. Trvalo to dlhšie, jak som čakal, ale už som tu. A takto. Super, obyčil som ho. Jo, týkaj sa. No aj kliky išli o 106, ale bol výborne mi. Nedáš to. Yes, nedal to. Ja idem po kraji, pekne krát. Ja som otvoril inventár, paráda. Toto sa mi nepáči. Bro sa hraje na frajera aj. Mal on prvý bod. No. Tak, čo už? Ešte strelú do mňa vec. Tak mu treba. Už som to mal skoro zjedené. Verím tomu. Ahoj. Super. Idem. A zase! On má gigantický knockback. Takže gigantický. Aj dobrý hack. Nemám rád tak. Joj. 6-7 tam bol. Som mal FPS. 6-7. Mám to praští tak kde dohodí, nie? Prvý bod nemám. No tak toto je jasná prehra už. Dobre, je vo vojde. Ale toto na Survival Games je to také inakšie, lebo tu sa neregeneruješ tak rýchlo ako na Mindberry. Tak som prehral. OK, tak teraz idem na sumo. Nikto ho nehrá, takže som zvedavý, jak to rýchlo pôjde. Dneska nemám dobrý deň v klikaní, ale napíšem začať tu sumo, nech tak to pôjde. No, už som na sume a ide pro mňa nejaký Alex, ktorý ma že totálne dáva. Aj ma dal. No tak, tento typek vyzerá dosť dobre. Ale typci majú dosť dobrý knockback, no tak toto som nedal. Tu je Fireball Fight. OK, tak idem na Fireball Fight. Bang. Zvedavý proti komu idem. To je ten istý, nie? Vlastne som... Ja som ho reálne hitoval krompáčom. Ja som Bruha hitoval krompáčom. Však som výborný. Typek.
No comment, no comment. No, túto hru už musím vyhrať, nie? Že? Musím ju už vyhrať. Dobre, ešte jedna hra. No, som zvedavý. Ale už mi to ide. Už som minule nebol. Tak tu pri ňom. Super. Už mi to nemá postaviť. Ja sa zatiaľ postávam. On je tu. Ja som vpal do vojdu sám od seba. A posledná minihra je Bad Rush. Toto je moja obľúbená, takže túto si dáme až 3-krát, prečo nie? Však to je ten istý typek z minula. On je na... Ja spadol. Nemá veľa životov, ale teraz ma ide tak na zostíš. Kámo, ja toto neznášam, keď toto takto spraví. Toto nie je možné. Toto typka nemám rád. Padaj. Určite. Rebrík. GG. Počkaj, on ma nevidí. GG. Keď on teraz pôjde, ja nepôjdem s ním. Jaké dobré medlo, 19 cm tu bolo. 19 cm. Schválne. Leave. Je mi ľúto. Ja nebudem s ním hrať, to nie je také zažitkové proste. Super, máme Alexa proti sebe. Konečne niečo lepšie. No, nie je lepšie, ale... ľahšie, no. Zatiaľ jednu hru som hral a dopadlo to hrozne, lebo to bol ten istý typek, čo z minula. Super, toto zničím. Yes, mám to, nahitoval som ho. On sa išiel skryť tak, kde som ho tam videl. Išiel do toho hradu, či čo to je. Samotár, výborné meno. Ne, on sa tu tak kde skryl. Yes, máme výhru. A ešte jednu hru. Ono ma to tu hodilo. Ide proti mne ďalší typek a bude asi dobrý. OK, tak toto bolo krásne, čo som teraz postavil. A tak ideme do boka, OK. On mal jedno hapko. On má jedno hapko. A toto nie mám rád. Bro, urobil 360-ku. Reálne. Nožnicami som ho hitoval, čím viem. No to sú také opravní typci. Yes, mám ho na pol srdiečka. Tak tohto nedám už. Nedám ho. Nie! Prečo každý dostane knockback len keď ja hitujem, tak nie. To je asi na mne zlo. Dohitujem. Poď. Máš 4 žabka. Dobre. Tak toto nemám ani šancu vyhrať. Zase na ňu idem s 2 hapkami. Spadol. Teraz spadol do ledu. A mám šancu. Mám. Mám tu pekné schody, on mi spadol. Dobre. Neviem, jak mohol spadnúť, ale dobre. Super.
sa potrebujem dohealovať nejak. Ale neviem jak, keď na tomto serveri sa nemôže healovať. Neviem. Ale pekné schodisko tu mám ako. Ja som spadol do tej jednoblokovej diery. Výborne, výborne. Tak sa bal. Rozpadal na damage. On jak to rýchlo proste preskočí. No dobre, tak som hneď umrel. Som omylom spadol a mi zničil posteľ. No nič. OK, ľudia, tak toto bude všetko z dnešného videa. Nezabudni na like, odber a vybrúknutý zvonček. Dúfam, že sa ti toto video páčilo. Tu máš napravo IP na server a to bude všetko. Čus!